Na decembrovom zasadnutí mestského zastupiteľstva vo Vranove nad Topľou schválili poslanci Vranova nové všeobecne záväzné nariadenie o miestnych daniach na území mesta. Od 1. januára 2023 sa tak obyvateľom mesta Vranov nad Topľou zvýšia miestne dane, a to o 20%. Miestne dane boli poslednýkrát navýšené v roku 2019. Toto navýšenie na budúci rok je spôsobené situáciou vlastne celospoločenskou, to znamená, že zohľadňovali sme pri navýšení vplyv inflácie, vplyv navýšenia tovarov a služieb, ako aj iných nárokov vyplývajúcich z prijatých zákonov. Do navýšenia sme sa snažili ísť len do výšky, do tých 20%, aká je predpokladaná výška inflácie na budúci rok. Navyšujú sa dane zo stavieb, daň z bytov, daň z pozemkov a daň za vyhradené parkovanie motorového vozidla. 20% navýšenie dane zo stavieb sa nebude týkať iba stavieb na ostatnú podnikateľskú činnosť a ostatných stavieb, kde je navýšenie len o 11,5%. Predpokladaný prínos do rozpočtu po navýšení za rok 2023 je 805 156 eur, čo je o 108 000 eur viac ako v roku 2022. Pri daní z bytov takisto porastie ročná sadzba o 20%, okrem nebytových priestorov na podnikateľskú činnosť, kde je navýšenie o 11,5%. Predpokladaný prínos do rozpočtu po navýšení za rok 2023 je 213 910 eur, čo je o 33 800 eur viac ako v roku 2022. Čo sa týka samotného navýšenia, tak v priemere pri trojizbovom byte by to navýšenie znamenalo 5,60 eur, pri bežnom rodinnom dome okolo 9 eur ročne. Pri daní za užívanie verejného priestranstva sa zvýšila sadzba dane za trvalé parkovanie vozidla, teda vyhradené parkovanie, a to na 1 euro na deň. Parkovacie miesto na rok bude teda drahšie o 61,68 eur, čo vychádza 365,36 eur na rok. O 47,45 eur sa mala zvýšiť ročná sadzba za parkovacie miesto aj pre osoby ZTP. Poslanec Jan Kočiš však podal návrh, aby osoby ZTP platili za parkovacie miesto rovnakú sumu ako doposiaľ, teda aby sa im daň nezvýšila. Poslanci jeho návrh odsúhlasili. Hoci súhlasím s tým, že niektoré dane sa musia zvyšovať. Žiaľ Bohu, štát dáva čím ďalej menej prostriedkov mestám. Mesta sú zaťažené, išla hore elektrika, išiel hore plyn, kúrenie. A mesto jednoducho peniaze na to zatiaľ nemá. Občania sú takisto zaťažení týmito poplatkami. Som chcel nejak, aby pre ZTP sme im pomohli, lebo jednak majú oveľa menšie príjmy, majú do svojich zdravotných starostí, tak preto som sa rozhodol, že možno aj tých 47-45 eur im pomôže za rok. 20% navýšenie sa týka aj dane na všetky druhy pozemkov. Toto navýšenie prinesie do rozpočtu mesta 158 573 eur, čo je o 26 030 eur viac ako v roku 2022. Novinkou, ktorú obsahuje nové všeobecne záväzné nariadenie o miestnych daniach, je daň z nehnuteľností za neudržiavané stavby. Neudržiavané stavby budeme zdaňovať po výzve stavebného úradu na úpravu týchto neudržiavaných stavieb, ktoré ohrozujú zdravie a majetok občanov, sadzbou 3,20 eur na meter štvorcový ročne. Zamýšľaný výsledný efekt tejto novej dane je ten, aby v prvom rade tí vlastníci týchto neudržiavaných stavieb uviedli tie stavby do poriadku. Ak tak neurobia, tak daň, ktorú vyrúbi mesto, bude príjmom mesta, ktorú bude môcť používať na svoje výdavky.